Peter. Nie je problém počítať. Že toto strana trojuholníka akurát delí to vzdialenosť, teda pomer na polovicu. To sme sa ukázali, to prvom. Áno. A to znamená, že akurát v polovici prípadov padne tá priamka na tú hranicu a polovicu pod tú hranicu. To je jeden prístup. A znamená, je to presne ten istý prístup ako tej jednej štvrtine, akurát tam sme brali množinu stredov a tu sme si vzhľadom na symetrické prúdnice povedali, že v každom smere je to rovnaké, takže proste vyberieme to jeden smer a v ňom aplikujeme to isté. Zrazu z jednej štvrtiny je jedna polovica, prítomne som pánu vašho. Dobre, takže keby sme využili vlastne podobné úvahy, ako boli tu k jednej štvrtine, lebo však kreatívne účinná bola v úvodu, že sa myslím, že jeden účinná štvrtina a druhý bod môže padnúť do jednej štvrtine polovicu. Tak keď vieme to podobný prístup, že tá riešenie úlohy málo nastaví, takže je to buď správny, že sa užíva kačalný, že užíva dlhšia, tu máme jeden stav kratšia. Druhý stav kratšia. Ja to máme rovná spraviť, toto bolo dva. No tak toto, takéto riešenie, za to by som už... To je úplne rovné, dobre, aby som pretinou aj tomu pretinou, lebo tam sme tiež nejakého iného dôvodu predpokladali, že orgány pravdepodobnosti sú rovnomerné. No presne tak, ako to keď nepovie. Áno, presne tak. Nevysúdujeme na rozdiel. No tak, ešte nikto nevidí rozdiel? No a teraz, keď si chceme pozrieť, že sú naozaj merali a máme tam hádali, Máme, Chudáka na nepo. tomu zdôvodňovaniu budeme aplikovať. Takže je to povedať na tých zdôvodnení. Takže poďme 0,9.